Chceš robiť veci. Ja som sa došiel baviť. Ty budeš pracovať. Plovy po vybíli brode, rodilo te jedno more, najlepšie na svitu. Samo plovy kao reka, kad si prije puno lita, krenuo na džitu. Plovy po vybíli brode, mate... No, nápad vyraziť na dovolenku 6 ráno znel pekne predtým, ale narazili sme na menší problém. Som bol na Techne v Cvernovke a o 5.30 som sa ocitol u mňa doma a bolo mi pripomenuté, že o takú pol hodinu by som mal vyrážať na dovolenku. Starky, čau, točíš? Môžem môj. Cesta do Chorvátska, klapka 2. No, čakáme v zápche iba hodinu, to znamená, že ešte som v kľude. Keď to bude ďalších 35 minút, tak viete, aký budem, lebo... Tuto mi natoč kamaráta, ktorý si teda vybral na toto dobrodružstvo s nami. Bez toho, aby mi povedali, že nejde klima. Dnes sa cestovalo super, ja som nemal také ťažkosti ako môj kolega Adel, ktorému teda nefungovala klimatizácia a museli sme ho prvé 4 hodiny počúvať, čo znamená od 6. do 10., kedy nadával na to, že je teplo v aute. Priatelia, ahojte, odkiaľ cestujete? Brezna. Z Brezna. A idete kam? Na Zrče, ale minimálne vás čakajú Jäger, aby ste sa pozostali na kanál. Počkaj. Ne, Makošová? Jo. Ty si ďalej prdol, ale. Hele, Barbora Makošová! To nie je toto! Hoši! Hoši, ďakujem! Hoši, ďakujem! Bez WhatsApp, jedna vec je byť naivný, druhá vec je veriť ľuďom, ktorých máš rád. Prvý apartmán bol, nechcem povedať sklamanie, skôr by som povedal klamstvo na moju osobu, nakoľko som od Chorvátska očakával vilu, ktorá mi bola slúbená. Ja som Majdovi veril, pretože sa poznáme dlho a sme veľmi dobrí kamaráti. Ale to, čo spravil, sa nedalo spravodlniť. Došli sme po 13 hodinách na Zrče, čo normálne trvá 7, pokiaľ ste tu boli, tak viete. A mali sme bývať vo vile s bazénom. Majdo, bývame vo vile s bazénom? Ty keď budeš raz niečo organizovať, Majdo, tak raz v živote, keď ty budeš organizovať nejaký výlet, tak potom akože môžeš mať nejaké právo a niečo hovoriť. Majdo. Ja tu 2 mesiace niečo organizujem, dobre, bývame v tomto, no akože čo teraz? Majdo, ja tu mám Louis Vuitton tašku a teraz sa mám ubytovať, okay. Akože kde? Mraško, tebe dolejme pocit, dobre? Všema. Brat môj. No, ja som už pripravená, kedy už ideme sa kúpať? Ideme teraz. No a čo sa týka prvého kontaktu s morom, tak po tejto pandémii to bolo akože veľmi, veľmi vytúžené. No cítil som sa ako Ariel, keď ho proste vypustili. Bol som tak voľný a tak slobodný, ako som už dávno nebol. Spomínam na to s úsmevom doteraz, aha. Starý, keď si stále do hry, tak mi odmoderuj tak, že sme na Zrče a že zajtra bude strašná party. Daj, keď si stále do hry. Stále do hry, sme tu, zajtra sa bavíme, začíname, ideme na to. No tak prvý večer sme sa rozhodli, že musíme si dať nejaké tie ligne. A našli sme zaujímavú reštauráciu, kde bola klasická dovolenková chorvátska obsluha, čiže odporúčam si rezervovať veľa času. Sobe ráno, ako by Blare povedal. Keď si sa na predošlý deň neopil a stal si triezvy, tak máš dobré ráno, sobe ráno. No, tak toľko od Majda. Priatelia, druhý deň, Chorvátsko, nachádzame sa stále v Novali. Dneska ideme pozrieť festival na Zrče. Tešíš sa? Teším sa, ideme na loď s Nobodym. Ideme na loď s Nobodym, na to som úplne zabudol, vidíš. Keď preberám šajmovú fashion škapetu, pretože toto tričko What Happened in Zrče, Stay in Zrče, je podľa mňa, no, akože hovorí samo za seba. Ale je dobrá. Sme v 8 a dostali sme iba 2 výpka, to znamená, že si ich budeme striedať, že najprv pôjde jeden človek do výpka, niečo vypije, potom pôjde ďalší človek do výpka, niečo vypije. My sme kolegiálne typy, takže že sa podelíme, Miky. Pardon,
pamätáš, došli sme sa síce s kamarátmi aj s kolegovcami, ale vymenil som ich za VIP vstupy. Je to podľa teba zlé alebo dobré, vieš, že... To by som chcel, aby ľudia možno písať do komentáru, že sú pre vás kamaráti viac ako peniaze. Ja proste nemám spoločenské hodnoty, mne to je jedno, nech oni sú dole. Keď mňa sa môžem zabávať a piť fľaše s DJmi, Braško, mňa už dole nedostaneš. Ak si správne pamätám, tak ja som bola jediná, kto nás hrotil, aby sme išli na túto loď. Majdo, keby som ti povedal pred dvoma týždňami, že raz spolu skončíme na lodi na Zrče a budeme to natáčať, čo by si myslel? Že ti úplne kuruje na hlavu. To znamená, že prvý diel Refresher leta sa prvýkrát neodohráva na Slovensku, Majdo. Je to také troška zvláštne pre mňa a je mi aj ľúto tých ľudí, ktorí čakali, že za nimi dojdeme na Zemplínsku Šíravu. Nebojte sa, dojdeme za vami na Zemplínsku Šíravu. A keby mi povieš pred mesiacom, že budem skákať z lode, zatiaľ čo bude hrať EDM, tak ťa vysmejem. Problém je to, že ja nechcem robiť dneska One Man Show. Michal, dostal si od Zrče to, čo si od neho očakával? Hej. Bol si tu už? Nie, vlastne som príjemne prekvapený. Ale keď sa pozrieš na stôl, tak je podľa mňa totálnou definíciou toho, čo Zrče predstavuje, Braško. Ešte drink, Blastový drink ice cream, vo vedre, jo? Ešte drink vo vedre. Ale dneska nič zaujímavé, úprimne. Vláda vyzerá. Obal na plavky, samozrejme. Keď sa povie Zrče plášť, čo ty si predstavíš? Holky v plavkách. Holky v plavkách, to ideš dneska naháňať? Áno. Za mňa to bolo hlúpy rozhovor. Strašne. Ale to je dobré. Party loď bola super, ale nakoľko som bol na dovolenke bez mami, tak mi nikto nepovedal, že si mám na loď zobrať plavky. A preto som bol dosť sklamaný, keď po dvoch hodinách zastavil celkom pekný zátok ten kapitán a začali skákať ľudia do vody a hecuje ma Dominik Skywalker, že bro, vždyť, poď taký v trenkách. A ja, že Braško, že nie sme na delfíne a mám na vstup, nie? Že nebudem sa kúpať v slípoch. Ó, Miki, prečo sme zrazu na novom ubytovaní? To je otázka, ktorú si kladím aj ja. No, zodpovedal mi ju túto môj brat. Nakoľko ma zapálil a včera sme bývali proste na apartmáne, na ktorom sme bývali ani nemali. Poď moje. Kámo, DJ Khaled mi volal, že či nemôže dojsť robiť klip na našu vilu. Rozumieš ma? Chápeš a vieš prečo asi, ne? Môžem iba tak ti od... Chápeš, ne? To čo je? Vieš, že... Vila s bazénom bolo grom mojej dovolenky. Tam som si užíval život. Tam sme mali party. Tam sme s Mikulášom žili, ako keby zajtrajšok ani nebol. Jak sme skákali do bazéna, ako sme sa šantili s GoPročkou. To boli chvíle, kedy si povieš, že Chorvátsko naozaj stojí za to. Ešte nie je ani 10 hodín, dobre, trošku klamem. Je už asi 11:30, ale aby som ako prvý pohľad videl toto, toto je pre mňa dovolenka, Miki. Vieš, už si niekedy býval na hotel, ktorý má bazén? Ne. Toto je pre mňa Zrče. Toto je pre mňa definícia dovolenky. Ježiš. Braško, poslednú cigaretu som mal. More, ty si majde. Braško, jakže nemáš tie peniaze? Náš šéf videotímu je mimoriadne schopný človek, ale čo sa týka orientácie v priestore na ostrove Pag, tak má možno nejaké medzery. Cesta na pláž z vily, na ktorej sme boli ubytovaní, bola dlhšia, nakoľko keď chcete mať výhľad, tak musíte byť vyššie, no, ale zase sa chcete kúpať aj v mori, keďže ste pri mori. What's up? Čo sa deje? Zle, bakoška dala zle do navigačky. Pretože som telefonovala maminke, že žijeme, že sme v poriadku. Tak jaj, prepáčte. Hovorím, že môj gang není gang, sú to iba deti. Dobre, čiže chceli sme ísť na pláž? Chceli, a prečo nie sme?
Lebo počas vojny v Juhoslávii sa stali také veci, že mapy sa prekresľujú, sú to motanice, Google Maps nespolupracuje. Sú to motanice, kvôli vojne v Juhoslávii máme motanice do dnešného dňa. Plánovali sme ísť na nejakú krásnu panenskú pláž, ale našli sme kemping. No tak priatelia, my sme chceli od Majda, aby nás zobral na pláž, ale evidentne sme skončili na mieste, kde vyrastal Slim Shady, aký je Eminem. Vítajte v 8 Mile. I molím 6 točený piva i 4 espressa i chlala. Sme live. Dobrý deň priateľi, my sme na pláži v krásnej Novalii. Voda má príjemných 24,7 stupňa, pivo stojí 2,50, ale keď sa pôjdete kúpať, tak choďte na to striedmo, aby ste sa neutopili. Je to vážna vec, my sme na dovolenke. Vyzerá to tu krásne, večer sa tešíme na festival. Sme live. Najdivnejší živák ever. Čo máš na sebe, to je výborné. Troška, ja som... Ty vyzeráš jak cukrík. Ja som mal predtým, že komentované malovanie. Bakošová mala outfit z Milankovej dielne od WTF, to bolo tuším nejaký rok 2019, kedy sme poskladali túto cukrovú vatu jedným opaskom dokopy a pripli sme ho na našu moderátorku. Rozmýšľam, či aj ja by som sa do niečoho takého vedel zmestiť. Možno by mi Milan WTF vedel urobiť nejakú custom, ak to sleduješ Milan, tak... Nakoľko som sa stal novým konsiliérom rodiny Sopránovcov, tak ma tu Tony zobral sa nájsť k sebe. Lebo postupuje ďalej, začal tým, že vyberal autá a teraz ikde. A dneska som práva rúbka brášku, tak nebo. No a chorvátsku gastronómiu hodnotím kladne, avšak keď sme v takej preturistickej, preturistovanej destinácii, tak treba myslieť na to, že to je ako, často je to ako keby si si niekedy išiel dať brinzové halušky na hlavnom námestí v Bratislave. Divákom odporúčam objednávať si čo najjednoduchšie veci, čiže ligne na žaru a podobné, kde sa iba niečo hodí na grill a budeš odchádzať spokojný, si myslím. Jaj, no dobre, tak čakáme tu na hostia a keď nám otvorí hostia bránu, tak to bude perfektné. Dámy a páni, nachádzame sa na Zrče, deň číslo 3. Vystupujú všetci krásni ľudia, Zepar, Kontrapak, Smack One, Nobody Listen, všetko ide podľa plánu, milión ľudí. Zrče Festival 2021 hodnotím dvoma slovami rúžový panter, pretože stále som niečo hľadal, tak ako hľadali ten diamant. Nemáš partiu! Nehľadal! Ak si spomínate na môj predchádzajúcu odpoveď, keď som povedal, že som človek, ktorý lusknutím prsta vymení kamarátov za VIP, tak to isté platí o backstage. Vymením kamarátov za backstage takto. Aby sme my mohli natočiť kvalitný content, musel Majdo s Bakošovou ostať v boxe. Prečo sme vás tam nechali? No niekto to musel domoderovať. A keďže moderátorovi číslo 1 odišiel v tom momente hlas, tak som tam nastúpil ako Superman, aby som zachránil situáciu samozrejme. Dobre, Miky, aký bol koncert po takej dlhej dobe? Ešte k tomu nastrčeš. Extrémne, Bobiči, kámo, ja som strašne rád za to, že Slováci a Češi sa dokázali zmobilizovať. Taký koncert, môžeš, tak si natoč ten král. No, daj tú kameru troška tam, daj ju tam. Jebeti! Že je to také, že reperi, aj keď sa im darilo počas korony, tak to je sekundárna vec, že v prvom rade... Bráško, ja som počas korony zarobil asi najviac v svojom živote, paradoxne. Ale tie koncerty stále... Ale koncerty sú vec, ktorá sú proste pre každého repera gro úplne. To je základ, to je alfa omega. Ja som mal pripravenú otázku, ktorú som určite chcel klásť ľuďom na Zrče, že čo ťa vedie k tomu ísť do Chorvátska na Separov koncert, a teda zodpovedal mi ju pán ešte predtým, ako som vôbec túto otázku položil, a on že... Ľudí sa ma pýtalo, že prečo ma Separov do Chorvátska, no prečo to ale čo ti jebe, proste Separov Chorvátska. So Separom sme mali menší sparing aj so Osťom, ktorý, ja si myslím, že som ho vyhral, ale tak je to hviezda, pripravuje sa na zápas, tak necháme to tak. Dobre, dajme tomu, že ma vybodoval. Ťažký výlet toto, náročný. Už ide pani Zlatá aj s kumpánom. Dúfam, že nám nedajú nejakú pokutu.
Ak by som mala zhrnúť Zrče, tak si myslím, že je to pre ľudí, ktorí majú radi veľa spoločnosti na jednom mieste, ktorí majú veľmi radi parties a nevadím, že vlastne sú pri mori, ale moc ho nevidia, keďže sú zavretí celý deň v kluboch. Zrče Festival 2021 sme si na chorvátskom ostrove Pag naozaj užili. No stále platí, že nie je dôležité, kde tráviš dovolenku, ale to, kto ti pritom robí spoločnosť. Celú cestu sme si užili aj vďaka namrazenej novinke od Jägermeistru, ktorá nesie meno Šarf. Veríme, že sa na Zrče stretneme aj o rok a teraz už ideme hľadať termín, kedy to odpálime na Šírave. Cesta tu nauči svu djecu kao...